No nakameruj. Nakameruj. Však na. Ty budeš kamerovať, na. Kameruj. Ode koničky. Počkajte. Počkajte. Ešte kameru. Dajte mi pokoj do popisku, mi dajte lajky, prosím vás, lebo nemám toľko lajky, tak mi musíte dávať lajky aspoň 200. Dajte lajky. Dajte lajky. Takže až som tu tak ja to budem rozkazovať, tak vy musíte.